Hľadáte spoľahlivú medzinárodnú prepravu s 2 šoférmi pre vašu bezpečnosť a komfort. S nami máte istotu profesionálnych služieb a bezproblémového cestovania. Naša spoločnosť sa špecializuje na medzinárodnú prepravu osôb do Rakúska, Českej republiky, Nemecka, Belgicka, Holandska, Luxemburska a Švajčiarska. Veríme, že náš dôraz na bezpečnosť a kvalitu služieb robí z nás spoľahlivého partnera pre všetkých, ktorí potrebujú prepravu do Európy. A prečo sa obrátiť práve na nás? Sme jedinou slovenskou prepravnou spoločnosťou, ktorá denodenne pokrýva všetky uvedené destinácie v oboch smeroch, čo nás robí výnimočnými v tomto segmente. Naša služba je orientovaná na vysokú flexibilitu, pretože zákazníka vyzdvihneme a vyložíme priamo na adresu, ktorú si sám určí. V cene prepravy je 1 kus batožiny a príručná taška. Taktiež ponúkame možnosť rezervovania miestenky. Ponúkame len nové vozidlá, ktoré majú maximálne 3 roky a potom ich nahradíme novými, čím garantujeme bezproblémovú prevádzku a najnovšie technologické štandardy. Možnosť online objednávky cez aplikáciu. Cez túto aplikáciu si môžu cestujúci v deň odchodu sledovať aj polohu auta, ktoré pre nich príde, či má meškanie a podobne. Spoľahlivá preprava a profesionálne sprostredkovanie v jednom. Zavolajte nám alebo napíšte ešte dnes a presvedčte sa o našich kvalitných službách. Taktiež navštívte našu webovú stránku, kde sa dozviete viac. Sme tu pre vás.